Ahojte, vítam vás pri ďalšom videu, nahrávke alebo podcaste, alebo už akokoľvek si to nazveme. Je to v podstate úplne jedno a rád by som teda s vami pozdielal ďalšiu myšlienku, ktorá mi tak napadla počas tohto dňa alebo už počas nejakého môjho obdobia. A rád by som vás pozval k takému niečomu, čo sa mne osobne teda veľmi páči. Nechcem, aby to znelo, že vás o niečo možno presvedčam, to absolútne nie, je to iba akože môj pohľad, taký môj spôsob života, ale možno chcem vám predostrieť iba takú možno zmenu k takému pohľadu na svet, byť ako pozorovateľ života. Všetko, čo sa deje vôkol nás, tak všetko toto iba pozorovať. Či už sú to ľudia, s ktorými žijeme, rodičia, kamaráti, učiteľ, učiteľka, profesor, kolegovia, hocikto, priateľ, milenka, to je jedno. Alebo príroda, vtáky, rastliny, stromy, oblaky, vietor, alebo pocity, naše láska, radosť, smútok, alebo veci, rôzne materiálne. Všetko toto jednoducho sledovať, pozorovať a zároveň pozorovať aj to, ako my možno na to reagujeme, ale ako na to aj reaguje okolie. Trošku som to tak možno zamotal, ale je to v podstate jedna myšlienka, ktorú som tak obrozprával, ale chcel som tým vlastne iba povedať, že byť pozorovateľom života. A ja osobne, aspoň v mojom živote, mi to tak otvorilo oči, že keď ako keby tak pozorujem ten život a všetko toto, bez nejakého, samozrejme, bez nejakého súdenia, samozrejme. Hej, to je veľmi dôležité, pozorovať to bez súdenia a či už to, že či s tým súhlasím alebo nie, ale proste pozorovať to a tak zrazu vám to tak otvorí srdce a veľmi veľakrát sa vám stane, že pochopíte veci, ktoré ste predtým nechápali. Je to veľmi, si myslím, také výživné aj pre našu dušu, aj pre ostatných a minimálne sa na tom teda možno aj zabavíte, ale dozviete sa aj nové informácie. To je asi to najlepšie, čo môže byť, že sa proste dozviete o niekom niečo také hĺbšie alebo o prírode nejaké také blízke spojenie. Hej. Je to v podstate o tom, ja to teda tak vnímam, že o takom láskyplnom pozorovaní, teraz toto možno, že ešte aj rozšírim, láskyplné pozorovanie, ktoré nás zároveň aj prepája so všetkým. Sme súčasť celku, hej, tak a nás to zároveň aj tak prepojí a vďaka tomu si budeme môcť uvedomovať aj my, vďaka tomu si budeme môcť uvedomovať aj samého seba, ako to na nás vplýva, čo prežívame, čo cítime, ale aj ostatných, čo prežívajú možno. Budeme to možno iba vidieť, hej, alebo niečo iné. No. Tak k tomuto by som vás dnes, no, to je jedno kedy, no ale proste keď vás to zaujalo, tak pozval, skúste to, tí, ktorí to už skúsili, tak nech pozdieľajú svoje myšlienky, to budem za to veľmi rád, svoje skúsenosti a to by som ešte chcel v podstate niekedy sa môže stať aj taká vec, že prídete niekam, aj to je teda súčasť toho pozorovania, hej, že prídete niekam a zrazu zistíte, že
niekto, aspoň ste teda mali taký dojem, že sa zrazu zmenil. Hej? Alebo nejaké veci zrazu začali nejako sa inak správať. Hej? Začala zrazu proste, ja neviem, hrať melódia niekde, alebo zapla sa mikrovlnka, ja neviem proste. Takéhoto podobného rázu. No, aj k tomuto by som vás rád pozval všímať si takéto veci. Napríklad, keď niekam prídete, stala sa mi dneska konkrétne vec, taká, že ja doručujem, mám prácu kuriéra a doručoval som dneska balíček jednej pani doktorke. Nebudem menovať samozrejme, ale bolo to jednej pani doktorke, ktorá mala ambulanciu niečo s deťmi. Hej, neviem čo presne. No a mala tam práve nejakého chlapca na nejakom sledovaní alebo niečo také. A ja som tam teda prišiel, povedal som, že no máte tu balíček. Išla mi zaplatiť a zrazu tomu chlapcovi začalo byť zle a začal vrácať. Ja som zrazu zostal taký akože zaskočený, hej. Nevedel som akože, že ako mám pomôcť, ale tak na to tam bola tá doktorka a jej sestrička, hej, samozrejme. Ale bolo to veľmi zaujímavé, lebo ja som bol v podstate v tej miestnosti asi 15-20 sekúnd a za tú chvíľku tomu chlapcovi proste prišlo zle a vyzvracal sa. Teraz ospravedlňujem sa, ak niekomu prišlo zle, to som nechcel. Hej. Chcel som vám poukázať na to, že ako sa zmenili veci v tom priestore a javy a aj možno tomu chlapcovi, hej, čo tak mu prišlo zle, tak ako sa to proste, čo sa stalo, hej, po mojom príchode. Samozrejme, môže to niekto vnímať tak, že ale veď zjedol niečo zlé, hej, že ako to súvisí so mnou. Hej, ale jasné, to je o tom uhle pohľadu. Ja to teda vnímam tak, že po mojom príchode sa niečo zmenilo a to vplývalo na všetkých, dá sa povedať. Hej, ja to teda tak vnímam. No, to bol presne ten príklad, ktorý som chcel vám tak predostrieť, že skúste aj vy niekedy si všimnúť také veci, že prídete napríklad do obchodu a napríklad uvidíte, že pani predavačka sa zrazu, ja neviem, rozradostní. Alebo zrazu začne hrať rádio, ktoré predtým nehralo. Alebo už čokoľvek iné. Všímajte si takéto detaily. A minimálne to spestrí váš život. Hej? Nebudete sa aspoň až tak nudiť, ale budete tak pozorovať a sledovať ostatné veci a javy a čo sa deje. Tak toto bolo v podstate celá taká mini myšlienka. Tak v skratke. Samozrejme, o tom by sa dalo rozprávať o mnoho viacej. Je tam veľa vecí s tým spojených, ale išlo mi len o to vám tak možno predostrieť pre tých, ktorí to teda ešte takto neskúsili, tak skúste to aj takto vnímať a uvidíte, že čo sa bude meniť vo vašom živote. Hej, budete zároveň pozorovateľmi vášho života a samého seba. Ďakujem vám veľmi pekne za sledovanie a verím, že sa budeme počuť, možno aj vidieť pri ďalšom nejakom takomto rozhovore, nejakej audioknihe alebo už čokoľvek inom. Prajem vám ešte pekný deň a majte sa pekne. Pekný deň, ahojte.